Neviem. Bazúkou, že by som to vyjebal? Čakaj, ja beriem bazúku, ja beriem bazúku. Strelte niekto do dverí, strel do dverí a ja vystrelím prvú bazúku. Ja strelím do dverí, môžem? Strel, no. Veď ale poriadne. Dobre, no. Petkine! Kto má streliť do dverí a nedokázal to? Dívajte sa na to, pristáte, dívajte sa. Nie. Ready, nerob to. Čo bolo, ma vyplo, ty kokot? Dobre, prísa, nie je do vody, Ready, dobre, nie je do vody, poď sem. Počkaj, nemôžem rozjebať, nerozjeb ho! Ty kokot, ty retardovaný. A ty nás musíš ešte niekam zaviesť, Ready. Ale mám plnú vestu, káni. Vrtulník mŕtvy. Zostalo? Aha. Niekto už... Ja som nevyšiel z banky! Ty si jebli kokot. OK. Ale ja som bol už vo dverách a práve vtedy to napísalo, že neušiel som z banky. Neujď z banky, keď ju ukradáš, je ako halus, no. Ujebal mi vestu, neviem kto, ale nevidel som to vôbec. Vy ste prijebaní, chlapci. Ty kokot skurvený, ale! Strelil som bazúkou, ale typek mi prebehol si predstav vlastne normálne pred oným, chápeš? Pred krosom normálne z bazúky. Počúvaj, ten policajt koľko prežije, ty kokot? Skurvený pičus. To čo je? Toto ti jebe? Počkaj, to čo... Oni prežijú všetci. Ja som strieľal do svojho, ja som kokot, že ho nemôžem zabiť toho policajta, chápeš? A to bol môj. Ja som strieľal do svojho, ty kokot. Ja že čo mu jebe? Ja som dobre. Nezomieraj teraz, kápo, nezomieraj. Teraz to môžeme dať. Po mŕtvi. Kurva! Teraz sme to mohli dať, ja som mi tam snajperov vieš, ak vyjebal. Kurva! Ale musíme inú taktiku zvoliť. Nie, inú... Ale počúvaj, vieš čo spravil Rez? On neskočil na tú strechu, on skočil rovno dole. Grinder, 2 fragy. Netrafil som sa, Netrafil som sa na strechu. Zabili ma ty koľko, ako mám bežať! Bežím, zabili ma ty koľko mám bežať. Piče. Grinder, ty si čo zabíjal zadu, keď máš 0 fragov, mi povedz. Ready mi ich vyžeral. Aha, jasné. Ready bol s nami vpredu, si predstav. A ty povieš, že Ready nám ich vyžeral. Čo ti vie, koľko ich tam je? To môj snajpaný na plote, ty kokot. Pozor, granát! Dobré očko, hodí, ty kokot. Dobre, ja si dám, že... Počúvaj, tomu to jebe. To čo bolo? On prišiel s brokovnicou, najebal mi, dobre? Tak to nič, chlapci, no. Dobre, poďme. Poďte, za žolom. Nemôžem, bo som spadol. Ty si jebli kokot sa. Priebaná stena, skurvená. Hej no. Spíčená. Že priebaná stena mi skočila do cesty. Grinder, ty si taký retardovaný skurva. Hnusná. Ako ma to tráp. A keď tak pôjdeš so mnou. Ale chápeš, to nebola moja chyba, ja viem Nie, nebola to chyba, hej no, vieš šoferovať, videl som. Ja som na tom uhol. Keď ťa niekto z boku napáli, keď nemá šancu sa uhnúť, čo mám robiť? Ešte periférne videnie? Periférne? To sa nedalo ani vidieť. Nedalo? Idem zrediť. Kade si išiel, Ready, poď. Dobrý si, Ready, ako chlapci, dík. Není to smiešné, kápo, fakt ako není. Ja som sa zasmial. Ja som sa zasmial. Pekne, no. Čo ti jebe, ja som... Ty kokot, ono je točil do ľave, ja som trafil ľavé koleso predne. To jeb na to. Čo, lebo sme proste pochápali tam. Ty kokot, policaj mi jajme do cesty! Grinder, ty si jebli, kokot, fakt. Ale ja som jebil. Som chcel zomrieť, vieš? Hej, Ready, dobre, Ready. Pekne, Ready. Ty si jebli, to nie je sranda, hento už. Hento už nie je sranda vôbec. Dobre, už aj žolo. sa pridal k idiotom. Čo tebe, to je nepomalý. Chalani, ako, počúvaj ma, tak tento na tomto Mitsubishi, čo to má za kurvu. Skúsim ísť na aute, čo to spraví, keď poviem na aute, chalani? Na rýchlom. Skúsim ísť na aute, Renan. Počúvaj, som doberal normálne Teslu pomalu nejakú, elektrickú. Choď do piče, ale skurvený políš! Hlavne sa sústreďte do piči, nič viac, iba sústreď. Chlapci, ako, počúvaj ma. Takýto tenký zlob sa ani nedá trápiť, aký som trápil ja, ty kokot. Počúvaj, tam kto tu zajebal policajta?
Sama mi z vrecka vyskakuje tá Marska už. Počúvaj, to ale hlavne... Ideme na to už, teraz to dáme, mám pocit, taký pocit. Ďakujem ti, Rest. Nemyslíš, že som nepadol a ja normálne som si nesvrkol náhodou do gaci práve, ty kokot. Jebe, ale ty nič. Hen tam tu dozás ležal na zemi, chlapci. Skákať? Ho! Ho! Ty kok, dobre no, tak som si počúvaj kmasol, zuby som si, žol čakaj. Počúvaj, chalani, tu je normálne 10 policajtov, ty kokot. Drž píči, to bolo pred hodinou. Pekne, niekto sa to... Hen to bol kto? Povedz mi, kto to bol. Ready, ty, totálny kokot. Tam normálne brúchom sa šúchal po zemi, ty kokot. Ty kokot, chalani, čo ti jebe, tak toto sa tu čo stalo teraz? Ja sa sústredím pekelne ako pekelník. Tu je normálne, tu je auto na streche, im tam jebe, ty kokot, tam sa čo stalo, prosím ťa. Pojebujú nás podľa mňa. Padol som z motorky, ale postavím sa. Musíme stinúť ready. Tak strieľam. Čau, popel. Serus, Grinch. Grinch je, ale neviem ako vy. My ako ideme po vodičke. Aha, ale ako možno sa zabijem na stromoch, lebo toto som teraz vychytal. Pomaličky, pomaličky. Drž piču, Grinder, ty nevyprávaj nič, prosím ťa. Grinder, ty... Za nami sú vrtuľníky, žo? Čo tebe? To bolo len tak, no. Poj. Máme šancu. Ty kokot. Rest, ty... Nie ja, drž piču. Ty kokot, tak toto bolo takmer smrť, chlapci. Takmer som videl všetko. Dobre, no, tak teraz ma, jebol ma policajt. Dobre, skoro ma dovolenkár išiel, skoro ma dovolenkár zajebal. Vieš o tom, že nemám prilbu? Vieš o tom, že nemám prilbu? Hej, 0,39. Som mŕtvy. Počúvaj, počúvaj. Čo tiebe, ja som bol už tu. Hej no, počúvaj ma, to bola moja chyba. Ja sa snažím dojsť. Polícia stojí na ceste a strieľa ma, ty koko. Ja sa snažím dojsť. Skurvený policajt vyjebaný. Ten policajt čo uprostred cesty? No má aj so stopkami v ruke, že či mi nejebe, ty kokot. Že čo tu balím 500. Kokot. Idem niekam, skočiť, neviem kam. Počkaj, chalani, prosím, chalani. Utopil som motorku asi, okej, utopil som motorku. Poď pre mňa, Grinder. Jeblo ma, auto skurvené, nejaký kokot vyjebaný. Jebe ti! Nedojeb to, ty On ma skurvený. prešiel, on má cúci kokot vyjebaný. Utekaj do piče, utekaj, Reddy, utekaj. Reddy, seru! Ty si tak prijebaný, Reddy. Ty si tak jeblý kokot, Reddy. Reddy je dobrý ako kokot. Teraz to nedojebem, sľubujem. Toto je najlepšie auto, že je v hre, ty kokot, najkrajšie. Nie, prosím. Už som sa zlakol. Koľko idem? 80? To sú milé, hej? Tyjo, tak teraz asi letím, čo? Chcel som toto biele čet iba. Som zastavil. To grafika, že mi zhorí pri tom? Čo ja viem? To by asi uťahla, kábo. A keď také ako kúpime, no čo? Dobre, no. Ha! Ty kokot, ja som mal ten skúpený revolver, to je taká sračka. Vác? No nič, už pojeme do piče. Asi je čas. Čas na lúskanie orechov. Uj, do piče. A suka. Však tak by som bol skôr milionár ako s tými hejstmi, ty kokot. Koľko kameruješ, ty idiot skurvený? Čo ti zajebalo? Hlava. To som nezomrel, že čo ti jebro ma zavilo?